Nech vám táto nová škola pripomína statočnosť a obetavosť všetkých našich občanov, ktorí svojpomocne prispeli k tomu, že ju dnes môžeme odovzdať vám, našim najmladším. Vítaj. Ahoj. Čo tak neskoro? Museli sme ísť do nemocnice. Ten môj hlaván si zlomil ruku. Ahoj. Pri stavaní novej školy... Jasno. Ako môj jažo. Mysleli na to... Šimiak. Aby naše deti... Hej. A vnúci... Už končí. Odchádza do penzie. I budúci školáci nikdy nepoznali slovo vojna. Dúfam, že po obede už rečník nebude. A teraz poprosím našich milých hostí o slávnostné prestrihnutie pásky a otvorenie novej školy. Zaváči. Ďakujem. Teraz! Držte! Nebojte! Dajte! Jeste. Mali sa na koho podať. Držte! Držte! Musíme to vyhrať! Držte! Držte! Poďme medzi ľudí. Nevyčkáme, ako to skončí. No, vyhrať môže len jeden. Poďme radšej na strelnicu. Poďme. Jasné. Ideš? Prehráte. O čo? Dáš Angliča? Dám. 5 rán. Kto prehrá, platí. Prehráte. Vy prehráte. Vy prehráte. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak ukáž si, ako vieš strieľať. Netrafíš. Jožo, nechaj tú pušku. A čo ma zje? Chceš poza uši? Ja sa pušky nebojím. A ja áno. Tak prečo nechodíš na poľovačku? Niekto sa o zver stará. Iný ju strieľa. A pušky sa nebál ani vtedy. V horách. Bolo tu také ticho ako teraz, keď k nám prišiel. Kto? Nikita. A toto je čo? Volala sa Vierka. Dievča? Boli sme takí ako vy.
Čo to je újčok? Čo nevidíš? Zakladáme si nový štát. Chlapci, už aj domov. No, domov, domov. Nie, aby ste to... Ale újčok, varí mi. No. Ja vás dobre poznám. Táčkovia, ja vás dobre poznám. Išta, čapicu! No daj, dobre. Kde máš uniformu? Ja? Uniformu? Ja. Požičajte nám bicykel, újčok. Od dneška nie som pre teba nejaký újčok, jasné? A čo ste, ak nie újčok? Čo som? Čo to nevidíš? Ach, to čerta, čo sa tu pletiete? Ja, že sa tu pletiem. Poplanisko jeden. Dobrý deň. Dobrý deň. Anciáša tvojho! Nevidíš, že ide? Daj! Ujčo, pomôžem vám. Môžeš. No, fajn. Fajn. Čo robíš? Práším vás. Ja ti opráším, čo? Nechať to tak! No. Zaplatíte? A čím? Dolu, deti. Správca. Čo to tu stvárate? O, berte sa. Aj, šokliaci. A tu nech je poriadok. Bolševických štváčov nepotrebujeme. Bál som sa, pretože vyhodil oca z tehelne. Prečo ho vyhodil? Chcel, aby za tú drinu dostali o pár korún viac. Čo vás platím? Ako to strážite? Ja som nič nevidel. Čo je to za svinstvo? Ja prosím, neviem. Nedovidím za roh. No čo stojíte ako druh? Zmažte to! Áno, prosím. Ale čo by bolo? Veď nás nevidel. A veď jedna šobrácka! Ja vám ukážem! Aj tak mu raz vytlčiem obloky. Ale si ma vylákala. Tak. Dobré sú, čo? No, niektoré sú ešte zelené, ale to dozrie. No dajte. Starý otec, a prečo ich zatvárate? Aby ich divá zver neroztrhala. A nevedia sa brániť? Odvykli si pri ľuďoch. Tak. A domov. S Bohom, starý otec. S Bohom. A dajte na seba pozor. Švec nás vyhodil aj z bytu.
A tak sme bývali v nedostávanej a opustenej továrni na výbušniny. V explózii. Aspoň sme tu mali pokoj. A nikto nás neotravoval. Blesk, poď sem! No poď sem, Blesk! No, tiše! Tiše! Tiše. Nešumí. To bol Rus? Hej, ruský partizán. Odkuda ty? Neboj sa. Neboj sa. Odkiaľ som? Da. No preca, odtiaľto, z explózie. Z tej fabriky? No. Nerobotit? Nie, nikoho tu niet. Chlieba u tebia niet? Chlieba? Da, chlieba. Nemám, zjedol som. Hmm. Ale ak chcete, prinesiem, mamka mi dá určite. Šššt, i ti prinesi. Večerom prinesi, chrašo? I malči? Jožo. Maj. Kde si sa zasa túla? Ale nikde. Moje dieťa, prinesiem ti chája kvieťa. Tak sa poď najesť. No poď, moja, poď. Hop. Tak poď. Chutilo? Ďakujem. Na zdravie moje. Jožo, kde ideš? Nikde. Prečo nie ješ ten chlieb? Dám ho Bleskovi. Nemáme poriadne čo do úzda, ty budeš psovi vynášať. Čo je ti, Jožo? Nič. Tak čo? No tak povedz. Povedal mi, aby som mlčal. Kto? Chlap v krovi. Čudne rozpráva. Má dačo s nohou. A chcela by som mu priniesol chleba. No poď, ukáž mi ho. Tu je. Bež po Hanzelíka a pána učiteľa. Mám, mám! Čo? No uniformu mám! To vidím. Ha, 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 ha.
Nastáš! A dnes to už bol tretí transport. Do lufty by ich bolo treba. Na kieho otca je toto. Čo by si chcel? Hoci čo len je toto do paroma. Schovávať sa ako staré baby. Aký sme my revolučný národný výbor. A práme sa iba s letákmi. Všetko má svoj čas. Radšej porozmýšľajme, čo s tým Rusom. Mal by ísť hore k niektorému oddielu. S tou vyvrátenou nohou? Tak ho ukryjeme a hotovo. A kde? Kde ho chceš ukryť? Čo ja viem, kde. V dedine, alebo... No, ak ho vyňuchajú? Máme sa na neho vykašľať? To nie, ale... Zostane tu Ondrej. V explózii. Dobre? Hej. No, dobre. Спасибо. Jožo, ten človek akoby nebol, rozumieš? A najlepšie bude, keď si sem nebudeš vodiť ani kamarátov. Každé ráno, len čo otec odišiel do roboty, ma tam ťahalo. Ale dal som sľub a nemohol som ho porušiť. Najhoršie bolo, že som to nesmel nikomu povedať. Prečo? Doteraz sme sa tam vždy hrali. Keď nechceš, nemusíš. Jožo! Poď. Gabo, pozri. Poďte sa, poďte sa, všetci, poďte. Koľko ich majú? No čo pozeráš? Stojí ich malo. Poďme, poďme. No. Hej, ľudia, čo postávate? Pozrite. Do roboty. Padáky. Čo je s vami? Nemáte čo robiť? A to ste kde? Tam, pod suchým. Neslýchané. Pomaly nám budú na hlavy skákať. Rusov by ste mali takto šikovať, nie padáky. Aký mekučky. Necháš to? Nájsť padák, to bola veľká vec. Ale bolo ho treba odovzdať žandárom. Lenže ľudia na to nedbali a čoraz častejšie chodili do hory. Pre pána Jana, čo s tým? Jožo, čo si to? Našiel som ho v hore. No čo?
budeme mať z toho veľšie košele ako pán farár. Ticho, ticho. Cítili sme, že sa niečo chystá. Bolo to vo vzduchu. V každom zašumení stromu. Veď stromy nežijú. Ako to vedeli? Vniesli to do nich ľudia. Po nociach sa schádzali v explózii a uvažovali, ako ďalej. A raz ma vzal otec k Nikitovi. Dobrý deň, Nikita Vladimirovič. Zdravstvuj, Andrej. Radšej som ho priviedol. Nech niečo nevypadá, ti rozumieš? Aha. Dobrý deň. Ha, zdravstvuj. Na privet. Ty nereguj. A noha ako, lepšie? Ach, chrašo, chrašo. Dnes popoludní našiel padák. Včera nočiu pridnuli naši. Piačila vie. Vieš o tom? Znajú. Prídu sudá. Do explózie? Da. Prinesú rúžie. Zbrane. Možno ísť zestriť. Jožo, nebantuj. Smotri. Tak. A vy ste tiež zoskočili z lietadla? Da. Zoskočil. Prídu, znáš. A nebáli ste sa? Nie. A prečo ste zoskočili? Počimu? Počimu? Nada byť fašistov. Ty poňal? Ondrej! Zle je. Špicli. Čože? Sú v teráni. Aj s gardistami. Chytli Gregora. Musíme preč! Jožo, podaj mi ruksak. Počkaj, tu máš, obliekaj sa. A Nikita? Nemôže s nami. Pre pána Jána. Rýchlo. Dobre. Postaraj sa o Nikitu. Mamka. Už tam mám, ty vtáči. Ale Účok, veď nás poznáte. Nie som ti nejaký Účok, jasné? Poďte. Kde máte muža? Odišiel do roboty. Ako to, že sme ho nestretli? Chodí cez horu. Mama, mama, ja sa nebojím. Neplač, moja. Chodí k vám veľa ľudí? Nikto k nám nechodí. Schádzajú sa tu po večer, no? A Revolučný národný výbor? Neviem o nejakom výbore. Tohto poznáte? Gregor. Tak čo? Prehľadať. Jasné. Nie,
nerozhadzujte tu. Nie ste v krčme. Čo si to dovoluješ, ženská mama, jedna? Nedám! Mama. Som jeden mizerný. Ja ťa naučím. Ja ťa naučím. Ty. Tak kde je ten Rus? Buď sú mazaní všetkými masťami, alebo tu naozaj nikoho niet. Hovor! Keby sa ukázal, tak... Môžete sa spoľahnúť! Poď. Starý otec, čo tu chceli? Hľadali učiteľa. Dobre šlo. Čo to bolo? A čo by bolo? Odplul som si. Lebo vás to nebrzelo. Vieš, čo ma ty môžeš? Dajte si pozor, veľký pozor! Človek si už nemôže v tom vašom štáte ani odplúť. Zhadzujú! Zhadzujú! Mamka, vidíš, zhadzujú! Čo? No predsa parašutistov! Hej! To len bude. Ale mamka, ty sa vždy bojíš. Čo ty vieš? No poď, poď. Tatko! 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 Tatko, zoberaj mňa. Nemôžem, Jožo, to nie je pre deti. Veď ja už nie som dieťa. Oh. A kto bude pomáhať mame, a? Ale veď, mamko ma pustí. Kdeže ťa pustí? S tatkom. Ešteže čo? A marš do postele. Ničivo, dragoj, ničivo. Z deska manduje máma. Ďakujeme. A dobre sa majte. A opatrujte sa. S Bohom. Jožo! Jožo! Jožo, kde si? Čo chceš? Poď do dediny, rýchlo! Nemôžem. V tehelni prestali robiť. Čo? Je povstanie! Hovoria, že je povstanie. Počúvajte, slobodný slovenský vysielač Banská Bystrica, ktorý jediný je oprávnený hovoriť za pravých odhodlaných Slovákov. Slováci, Republika Československá je obnovená. Teraz je na nás, aby sme si ju chránili.
Nebojte sa, nie sme sami, len vydržať, vytrvať. S nami je v tomto boji takmer celý svet, nie sme opustení. Jožo, neopustí čo nás, sa to tu najmä robí? Náš najväčší a najmocnejší slovanský ruský brat, Zväz sovietských socialistických republik. V tej letnej spare všetko zamrlo. Len v horách bolo čoraz rušnejšie. Všetci sme ich stále viac a viac pohlázali túžobným pohľadom. Čo si prišiel? Tak čo? Vieš, idem za tatkom. Je pod suchým vrchom. Čo? Idem s tebou. Dobre? Hurá, budeme ako zbojníci! Tu máš! Ešte jedno také. Au! Špehuješ nás? Nešpehujem. Tak čo za nami lezieš? Nemôžem byť s vami? Ty si dievča. A čo keď som dievča? Toto je len pre chlapov. Odíď! No odíď! Nepočuješ, choď preč! Nemal si ju tak. Nemal, nemal. Na čo sa teraz medzi nás pletie? Mám,
Mama, mama, ja sa nebojím. Nemusíš sa báť, moja. Mamka, fašisti sú už na Strečne. Účok chudoba vraveli, že o dva dni budú už aj u nás. Mamka, ja pôjdem za tatkom. Čože? Fašisti vraj poberú všetkých chlapov. Aj chlapcov. Ani sa odtiaľ to nehneš, rozumieš? Nikam ťa nepustím. Poď. Čo ak nás vyženú? Kto by nás vyhnal? Kto? Môj tatko alebo tvoj? Pozri. Blesk. No blesk, no čo je? A neodoženú ho? Prečo by ho odháňali? Náhodou, taký pes je celkom dobrá vec. Zabreše a partizáni hneď vedia, že idú Hitlerovci. Takže mama nič nevie. Roztrhol by som ťa ako žabu. Tak čo s vami? Toto sa volá záver. Záver vytiahnete z pušky takto. Ešte sa ich pýtaj, sopliako. Domov s nimi. Tam nemôžu. Prečo? Veď si počul. Sú tam fašisti. A potiahnete smerom k sebe. Počúva, mládenci, že sa vám zacnelo za školou. Zdral by som vás ako hadov. Poďte. No poď. Blesk. No. Tvoj? Prečo si ho bral? Nebral som ho. Dobehol nás. Čo s ním, Ondrej? Tu ho mať nemôžeme. No, treba ho odstreliť. Nedám si ho. Radšej s ním pôjdem preč. Tatko! Tatko, prosím ťa! Nedá sa nič robiť, chlapče. Pes by nás mohol prezradiť.
Zastrieľame si, Nikita? Včera mi strieľali. Nikita. Čo chceš? Ratatatata. No pošli. Nikita, daj. Nie. No. Nie. Daj. Nelzia. Nelzia. Jošta. Idi. Kam? Kam? Strieľať. Poď, Nikita. Dobre? Jem nožka vlievo. Tak? Tak. Podoždi. Vezmi Jožke. Strieľaj. Čo slúčilo? Ratatatatata! Plakal. Chlapi neplačú. Len zatnú zuby. To len ty vždy fňukáš. Odvtedy tu rastú červené kríky? Možno aj odvtedy. Čo, všeličo. Pozri sa. Vidíš? Zahrizni si. Ďakujem. Ďakujem. Dajte. Dobrý deň. Čo nového dolu? Fašisti prišli. Hrdinský odpor kladu armádne i povstalecké jednotky pri Hronskej Dúbrave. Ťažká vojenská technika ich však donútila k dočasnému opusteniu bojových pozícií. Po urputných bojoch obsadil včera v noci nepriateľ Hornú Štubňu a Čremožné. Jožo! Jožo! Vlastne robí to vojsko. Tácko. Mašte tam. Veľa. O 2-3 dní nás zovrú ako do kliešti. A čo potom? Netreb, Kalman. Netreb. To sa ľahko povie. Dostali sa nám na krk. Ešte nie. Rozprášia armádu a zlikvidujú aj... Rusi sú v Karpatoch. O pár týždňov sú tu. O pár týždňov? Ale čo dovtedy? Hýbajú lieky, strava. Prestaň. Nikita Vladimirovič, zavolaj na štáb, nech vieme, čo treba robiť. Kto?
To slučilo s veďmi. Baterie kaput. Ešte aj vysielačka. Potom sme už v úplnej kaši. Ničivo. Ja zavtra prinesu. Ja ich prinesiem. Nie. Ani jeden. Neprejdete. Čo keby? Chlapci! Jožo! Ja ťa. Čo je? Veď škrábeme. Chlapci. Vy by ste mohli prejsť. My? Radšej nie. Niečo by sa im mohlo stať. Čo by sa nám mohlo stať? Veď sme tam chodili na huby. Nechaj ich. Nech len idú. A dávajte si pozor. No, malací. Idite. Ale jedna noha sem a druhá tam. Jasné? Jasné, tatko. A nikde sa nezastavovať. Schon. Schnell. Schneller. Na? Was treibt ihr da? Čo vy tu robit? Ha? Povedz niečo. Ideme k starému otcovi. Býva tam na druhej strane. Zeig dein Passierschein. Papier. Máš? My sme školáci. Ideme k starému otcovi na jablka. Nemôžeme? Môže. Môže. Halt! Ha? Máš hlad? Ha? Na ním. Na ním schon. To je vojenský. Ale sme ich dobehli, no. Vieš, čo by som teraz jedol? Čo? Jablka, alebo slivky. Jablka, alebo slivky. To by som si dala ja. Ale kde ich tu vezmeš? Starý otec ich má plnú záhradu. Chytaj, slivkár. Natrháme si, koľko budeme chcieť. Do dediny nesmieme. To nie je dedina. Aj tak. Si sráľo. A baterky? Pôjdeme cez dačov las. Ale to je ďalej. Poponáhľame sa. A keď na to prídu? Thank you.
všetkých chlapov, aj partizánov. Čo je tu? Poď, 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 šup, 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 šup. Pišta! Pišta, zabeď ich na samotu k starému Hanzelíkovi. Choď. Tam nech si hľadajú partizánov. Gabov starý otec. Otec. Poď, musíme ísť. Vierka. To, že strieľali dievečky. Ale veď to je proti všetkým pravidlám. Veď na ne znaje nikto tých pravil. Batérie sú tu. Tak sa vám to podarilo, ste chlapíci. Thank you.
A tomu náda byť vraga. Zavtra im zdieľajem fejerverk. Ohňostroj. Ohňostroj? Da, ohňostroj. Nikita Vladimirovič. Не беспокойся, комиссар. Так треснет, что Герман в Берлине испугается. То je čo? Granát. Ty, Jožo, nejeduj ma. Ja ťa nejedujem, tatko. Daj to zo seba dolu. A ako pôjdeme? Kam? Na ten ohňostroj. Okamžite, všetko dolu. Ale tatko, vidím, to musíme odplatiť. Nerozumel si? A teraz. Štefan, nespustí ich z očí. Teraz. Oddiel vpred. Pripravený? Da. Jožo, ja ťa... No, no, no. Nie nada, nie nada. Vezmite ich.
Kuda ideš? Kuda ideš? Tatko! Kuda ty ideš? Bíri môj, uchadí! Uchadí! Vigeta! Klimas! Nikitov ohňostroj. Len ten nám zostal. Tatko, daj mi vystreliť. Aj mne. No, dále. Tak poďte.